Evanielický kostol v Kraskove pochádza z druhej polovice 13. storočia a stojí na pôvodnej stavbe staršieho kostola. Je orientovaný východ-západ. Na východe sa nachádza oltár a na západnej strane je vstup do kostolíka. V podstate skoro všetky tieto gotické kostolíky v Gemeri a Malohonte boli orientované východ a západ. Je národnou kultúrnou pamiatkou, pretože sa tu nachádzajú stredoveké nástenné maľby z druhej polovice 14. storočia a taktiež sa tu nachádza vzácny mobiliár, a to gotická krstiteľnica, renesančný oltár, renesančná kazateľnica, baroková patronátna lavica a barokový kazetový strop a taktiež baroková empora, alebo teda nazývame chór. Pod vplyvom Luterovho učenia v 17. storočí prešla väčšina miest a obcí v Gemeri a v Malohonte konvertovala ku protestantizmu a aj preto pôvodne katolícke kostoly sa dostali do rúk protestantov. Evanielici vykonali rôzne stavebné úpravy. Prvú vec, ktorú urobili, bolo, že zatreli stredoveké nástenné maľby. V 19. storočí dochádza k tomu, že sú odkrývané stredoveké nástenné maľby a to je spojené práve s jubilejnými oslavmi príchodu Maďarov do Karpatskej kotliny a vtedy v podstate bolo potrebné v Uhorsku odprezentovať krásne bohatstvo a dedičstvo, ktoré sa tu nachádzalo, či už nehnuteľné v podobe nástenných malieb na stenách kostolov vzácnych gotických a takisto aj odprezentovanie toho hnuteľného kultúrneho dedičstva. No a potom sa práve stretávame v tom 20. storočí s tým, že dochádza k odkrývaniu stredovekých nástenných malieb. Nie preto, že by evanielici zmenili nejako postoj k samotným maľbám, ale tá konfesionálna otázka už bola viac menej sekundárna a prioritná bola tá záchrana, obnova národných kultúrnych pamiatok spojená s vyšším spoločenským povedomím. No a práve tu v 20. storočí, v tomto kostolíku v Kraskove v roku 1983-1986 boli nástenné maľby zo 14. storočia reštaurované a aj celkové interiér bol generálne upravený v tomto kostolíku gotickom. Čo sa týka tematicky, stredoveké nástenné maľby v Gemeri a Malohonte sú rozmanité. V podstate nachádzame na nástenných maľbách buď mariologický cyklus, kristologický cyklus, zobrazenie panovníkov, kráľov, rôzne legendy, eschatologická tematika, čiže učenie o posledných veciach človeka. Tu v Kraskove nachádzame zobrazenú krásnu monumentálnu maľbu v hornom registri a to je Ladislavovská legenda. Pod ňou je zobrazenie kláňanie sa múdrcov, taktiež pieta svätá Helena. Na víťaznom oblúku je znázornená Panna Mária Ochrankyňa a na vrchu teda je zvestovanie Panne Márii a po mojej ľavej ruke je zobrazený archaniel Michal, kde ide o eschatologickú tematiku. Archaniel Michal, ktorý váži duše zosnulých ľudí. V presbytériu sú zobrazení apoštolovia s atribútmi. Taktiež máme znázorne tam Abrahamovo lono, Veronikyné rúško, pantokrátora a zobrazené hradby Nového Jeruzalema.
Gotické kostolíky v Malohonte sa nachádzajú teda na Rimavskom okruhu gotickej cesty a nachádzajú sa v krásnom prostredí prírody, ticha a skutočne ľudia, ktorí sem prídu, si môžu oddychnúť, pomodliť sa, pookriať, to je jedna vec. A tá druhá je, že v tých gotických kostolíkoch dochádza k takému spojeniu vizuálnej teológie, histórie a umenia. Preto všetkých pozývam, aby prišli do týchto našich krásnych kostolíkov a sami videli na vlastné oči, aká krása, aké bohatstvo sa tu nachádza v našom regióne.